Welcome everyone that is with Vítam us here in person všetkých, and also ktorí everyone that sú is s joining us nami live osobne, online. aj This is všetkých, ktorí sa our second pripájajú Fast online. Heroes Teacher Toto Summit and je Awards evening. So last year we had our druhé first year, this one is our vydanie second year. nášho We are samitu really rýchlych privileged to have, hrdinov, we had odovzdávanie more than cien za rok 800 people register for the event 2023. Máme and I'm sure skoro a lot of them are 800 still ľudí, joining online, ktorí so sa it's wonderful to have all of zúčastňujú you tohto there. podujatia a potom sú But we ďalšie also have ešte a bunch of online. amazing people No in the a room here máme tu today aj niekoľko from skvelých 20 ľudí different priamo v countries across miestnosti the z world. 20 So rôznych I want to krajín see na if they are celom all still svete. awake and if they are Chcel by all som here. So vedieť, či we sú have people všetci from as hore, far či as sú wide as in zobudení. the west, in the Máme east, I'm tu sorry, in ľudí, Malaysia and ktorí sú Singapore. z Do we have them? východu, Yes. z Malajzie, z We have Malaysia, Singapuru. Máme ich Singapore. tu. We also have people as far north Potom tu as máme Iceland tiež and Canada. ľudí z Islandu a z Kanady. On the western side we've got several guys A from na South západe America, máme from tu niekoľko Argentina, ľudí from z Ecuador, Južnej from Colombia, Ameriky, from z Brazil. Ekvádoru, z Kolumbie, z Brazílie. And we even have someone from as far south as A South máme tu Africa. dokonca ľudí aj z Južnej There you Afriky. And a lot of people in between, No a máme tu takisto samozrejme mnohých, ktorí žijú niekde medzi západom a východom, ktorí sa zúčastňujú tohto podujatia. Ale dnešok nie je o nás. Dnešok je o úžasných učiteľoch, ktorí realizujú túto kampaň spolu s nami a ktorí na mieste posilňujú svoje deti vo svojich triedách. Môžem vám povedať niečo, čo možno neviete. Moja vlastná mama učila kedysi v škôlke. Pre mňa to bolo úžasné, pretože ja, keď som bol v škôlke, tak som bol to cool dieťa, pretože každý sa so mnou chcel kamarátiť. Keď ste niečo chceli od učiteľky, tak ste sa museli kamarátiť so mnou. Bolo to niečo, na čo som bol hrdý. Keď sa pozerám spätne na tento čas, keď sa pozerám na našich dnešných rečníkoch a to, čo neustále vidíme v jednotlivých krajinách, je vášeň. U učiteľov vidíme vášeň, lásku ku kreativite, k učeniu detí. Takže toto povolanie je úžasné a preto sme tu dnes kvôli učiteľom, ktorí sa venujú deťom a implementujú tento projekt v školách, vo svojich triedách. Robia niečo úžasné. Témou dnešného večera je približovanie sa k nášmu cieľu 1 milión detí, ktorí budú rozširovať náš odkaz. Sme asi 2/3 na našej ceste a dnes budeme hovoriť hlavne o tých, ktorí urobili túto úžasnú prácu. Chceme im odovzdať uznanie, ale samozrejme chceme, aby sme si aj zdieľali skúsenosti. Počas týchto dní sme sa spolu smiali, poplakali sme si spolu, ale hlavne sme veľa zdieľali. Hovorili sme o tom, čo môžeme robiť lepšie, čo sa môžeme naučiť jeden od druhého. A to sa bude diať aj na dnešnom samite, pretože máme 5 úžasných rečníkov, ktorí budú hovoriť o svojich skúsenostiach, o tom, čo zažili v priebehu tejto kampane. Niektorí učitelia budú hovoriť, čo robili ako ambasádori tejto kampane, ako inšpirujú svoje deti a rodiny. A takisto sa dozvieme, ako zaangažovávajú aj svojich starých rodičov. Takže v duchu zdieľania a učenia sa jeden od druhého nám týchto 5 rečníkov porozpráva o tom, čo urobili v priebehu tejto kampane. Pozrime sa najprv na čísla. Takže doteraz máme 19 000 zapojených učiteľov na celom svete, ktorí realizujú túto kampaň. To je fenomenálne číslo. Máme skvelú skupinu ľudí, ktorí implementujú tento projekt na lokálnej úrovni v 13 000 triedach na celom svete. Pochádzajú z 26 krajín. Máme teraz viac než 6 000 zapojených škôl. A ako som už povedal, teraz nám chýba len 1/3
tretina. To znamená, že máme 300 000 zapojených detí a keby ste tieto všetky deti dali na jedno miesto, na jedno pódium, 300 000 detí, každé dieťa, ak by vyvzdelávalo dvoch starých rodičov, tak už máme zapojených 600 000 starých rodičov. A o tom to je, na to tu vlastne sme. A aby sme si trochu pripomenuli, kvôli čomu tu vlastne dnes sme, tak by som vám rád ukázal veľmi pekné video zo Slovenska. Už tretí rok patríme do jednej veľkej medzinárodnej Fast Heroes rodiny. Našou spoločnou misiou je vzdelávať deti o cievnej mozgovej príhode a šíriť povedomie o tomto zákernom ochorení priamo v rodinách. Deti veľa času trávia so svojimi starými rodičmi, preto má zmysel naučiť ich rozpoznávať príznaky tohto ochorenia a reagovať správne a včas. Projekt je zaujímavý svojim spracovaním, je interaktívny, zábavný, pútavý, učí deti o empatii a hlavne o praktických zručnostiach na záchranu života. A škola je miesto, ktoré využíva nadšenie detí pre učenie a tie potom odozdávajú informácie ďalej do svojich rodín, či už starkým alebo svojim rodičom. Cievna mozgová príhoda na Slovensku postihuje viac ako 18 000 ľudí ročne. Pri cievnej mozgovej príhode je najdôležitejšou veličinou čas. My neurológovia na Slovensku veľmi podporujeme iniciatívu Fast Heroes, vďaka ktorej sa zvyšuje povedomie o cievnej mozgovej príhode a tým vieme lepšie a rýchlejšie pomôcť pacientom. Už v minulosti sa vyskytli na Slovensku prípady detí, ktoré boli vyškolené v projekte Fast Heroes a zachránili svojich starých rodičov. Preto má zmysel šíriť túto iniciatívu nielen na slovenských školách, ale všade vo svete. Tu na v triede máme dievčatko Ninku Ivančíkovú, ktorá nepriamo zachránila svojho starkého vďaka vedomostiam, ktoré získala v škole v rámci projektu Fast Hero. Nás skutočne išlo o čas. Stará mama zistila, že detko sa zvláštne správa. Detko sa nevedel obliecť. Mal teda problém s obliekaním a stará mama zistila, že má poklesnutú ľavú ruku. Pomaly, potichu rozprával. A babka sa rozpamätala, že Ninka jej nakreslila list, kde boli príznaky cievnej mozgovej príhody a tým rýchlo a včas zachránila detkový život, pretože zavolala 112. Babka o cievnej mozgovej príhode nevedela až tak veľa, tak som jej hovorila, že čo je mozgová príhoda, aké sú jej najhlavnejšie príznaky a kebyže sa náhodou s mozgovou príhodou stretne, tak na aké číslo má volať. Má zmysel učiť deti o príznakoch cievnej mozgovej príhody, pretože je to jeden z najväčších dôvodov, kedy deti prichádzajú o svojich starkých, ktorí sú pre nich zdrojom nenahraditeľnej lásky a trpezlivosti. Tak nám poďte ukázať, aký ste hrdina, ako vám teraz fungujú obidve ruky. No, vidíte? Každá minúta je nám drahá. Presne tak. Čím skôr, tým je to lepšie. I'm ready, I'm smart, I'm Fast Hero. I'm a stand-up Elon Musk, I'm Fast Hero. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme Ninke. Stretol som sa s ňou osobne pred 2 týždňami v Mníchove. Bolo úžasné vidieť takúto malú hrdinku naživo. Teraz začíname s našimi rečníkmi. Máme rečníkov z rôznych častí sveta. Teraz zaletíme do Bulharska. Máme Margaritu Petrovu, ktorá nám bude rozprávať. Je učiteľkou, porozpráva nám, čo v rámci tohto programu robí. Привет,
Pozdravujem vás z Bulharska. Sme z týmu úžasných hrdinov. Volám sa Margarita Petrová, som matka, manželka, učiteľka, mám 2 deti, mám skvelého muža, ktorý prežil 2 cievne mozgové príhody. Naučila som sa, že zachrániť život môže každý z nás. Už asi 30 rokov pracujem ako učiteľka na základnej škole a škôlke. A som veľmi rada, že mám príležitosť šíriť tento projekt a tieto myšlienky s pomocou nášho programu Rýchli hrdinovia 112. Skutočný základ učiteľskej práce je odovzdávať vedomosti, zažínať tú malú iskričku zvedavosti v detských očiach, ktorá deťom pomôže cítiť, učiť sa prežívať. Zoznámila som sa s programom v minulom roku a zúčastnila som sa tréningového webináru s koordinátorkou Elicou Hadživalčevou. Bola som dojatá z entuziazmu, ktorý som videla u ostatných, a dozvedela som sa, že je to prvá príčina smrti v Bulharsku. Je to obrovský problém v spoločnosti a učiť deti o tejto téme a zdieľať poznatky s rodinami je ten prístup, ktorý ja považujem za veľmi originálny a efektívny. Štatistiky v našej krajine sú varovné. Program Rýchli hrdinovia je dokonalý pre deti, pretože zabezpečuje úspešnú aplikáciu a dosahovanie želaných výsledkov. Všetko sa prezentuje, všetko je zaujímavé, je to zábava, deti z toho majú príjemné emócie, aj keď riešia negatívne situácie. Nie je to totižto o strate, je to o živote. Tento program ma inšpiroval a stala som sa ambasádorkou. Využívam svoje vedomosti a poznatky pri práci so svojimi deťmi, rozširujem tieto poznatky, aby sme dosahovali spoločne ciele, ktoré sme si dali. Všetko musí ísť zo srdca. Nie je to len o učení. Je to veľmi vzácny a cenný program. A každá trieda prežíva skutočné dobrodružstvo, pričom sa zvyšuje ich emocionálna zaangažovanosť. Deti sú entuziastické, chcú sa učiť, pociťujú vášeň a sú veľmi spontánne zdieľať svoje vedomosti doma. Pozerajú edukačné videá, učia sa, čo by sa mohlo stať im blízkym, keby dostali cievnu mozgovú príhodu, učia sa, ako môžu zachrániť svojich starých rodičov a učia sa rýchlo reagovať od Tommyho. Je to dieťa v ich veku a všetky deti imitujú tohto superhrdinu. Chcú byť ako on. Tento program pomáha stať sa superhrdinom pre svoju rodinu. Sú šťastné, cítia sa špeciálne a zodpovedné a môžu byť veľmi užitočné pre svoju rodinu. Program Rýchli hrdinovia 112 ich pripravuje a dáva im do vienka zručnosti, ktoré môžu zachrániť život, keď ich zdieľajú so svojimi rodinami. Toto je spôsob, ako šírime tento program u nás s deťmi 2. ročníku. Máme osobné rozhovory, zapájame aj rodičov, aby sa stali aktívnou súčasťou. Deti sa stávajú hlavným zdrojom vedomostí, na čo sú veľmi hrdé. Učia sa spolu so svojimi učiteľmi, vyberajú si činnosti, ktoré skúšajú, trénujú na základe videí. Deti to veľmi zaujíma. Triedy končia veľmi emocionálne. Deti sú natoľko nadšené, že sa väčšinou vypytujú otázky ako kedy bude ďalšia takáto trieda. Už niekoľko týždňov realizujeme tento program, robíme množstvo rôznych aktivít a všetko je plné pozitívnych a príjemných emócií. Naša posledná trieda bola o sumarizácii poznatkov a deti ani neverili, že už je to koniec. Urobili sme múdre rozhodnutie a dohodli sme sa, že to je záver len prvého štádia a že budeme pokračovať ďalej. Vytvorili sme si takúto nástenku,
Deti vytvorili obrázky, do obálky sme dali odkazy detí a tieto odkazy detí osobne odovzdávajú svojim starým rodičom. Vytvárajú figuríny, masky a to všetko dávajú do individuálnych foldrov a na konci si ich zoberú domov, aby sa na ne spoločne mohli pozrieť so svojou rodinou. Oslava bola veľmi emocionálna. Pozvali sme rodičov, starých rodičov, špeciálnych hostí, predstaviteľov lokálneho Lions klubu, koordinátorku pre Bulharsko Elicu Hadživajevu, jednu z vedúcich neurologičiek v Bulharsku. A oslava bola veľmi úspešná. Deti aj rodiny si ju budú ešte dlho pamätať. Spievali, recitovali, komunikovali, čo sa naučili a dali význam snahám, ktoré vložili do tohto výcviku. Naše dobrodružstvo Rýchli hrdinovia 112 neskončil len oslavou. Naša škola oslavovala 40. výročie a to sme si chceli pripomenúť pomocou školského expa. A v tomto momente vznikla myšlienka mať jeden stánok expo, ktorý bude venovaný programu Rýchli hrdinovia, aby sme ešte zvýšili povedomie. Všetci študenti, učitelia, hostia na tejto výstave expo sa naučia to, čo my vieme o tomto programe. Vytvorili sme atraktívne propagačné postre, masky, letáky, figuríny, mnoho predmetov, pomocou ktorých budú deti v tomto stánku učiť svojich hostí. Mali sme príležitosť uviesť tento program a jeho myšlienky a ciele. Spievali sme pesničky spolu s ostatnými študentami a na to, aby sme zaangažovali aj návštevníkov, mohli si zahrať na laptope edukačné hry. Zodpovedali sme otázky, dali sme deťom ceny a deti veľmi radi odpovedali na otázky našich zvedavých hostí. Náš stánok na Expe navštívili množstva ľudí a deti videli na vlastné oči, ako robiť takýto núdzový telefonát, aká veľká zodpovednosť to je, ako správy prijímajú operátori a aký ušľachtilý čin môžu urobiť. Svoje dojmy z tohto programu zdieľam ďalej s ostatnými učiteľmi. Rozhodla som sa totižto napísať článok, publikovala som ho a dnes je uverejnený v pedagogickom vestníku pre predškolské a školské vzdelávanie. V stručnosti som tam zhrnula, o čom je tento program, moje osobné postrehy, moje skúsenosti a moje myšlienky. Týmto spôsobom sa môže šíriť odkaz programu a zvyšovať počet ambasádorov. Pretože učitelia, ambasádori zvyšujú povedomie vo svojich školách, je to veľmi dôležitá zdravotná otázka a ja som veľmi šťastná, že môžem byť ambasádorkou programu Rýchli hrdinovia spolu s ďalšími učiteľmi na celom svete. Je to veľmi ušľachtilé poslanie, pretože zvyšujeme povedomie našich detí a do budúcnosti budeme mať nových ambasádorov, ktorí môžu zachrániť život na základe svojej empatie, vedomostí, skúseností a súcitu, ktorý spoločnosť tak veľmi potrebujeme. Chceme odporučiť každému, aby využil príležitosť propagovať tieto myšlienky kampane medzi deťmi, kolegami, rodičmi, na školách a mimo nich. Je to najlepší odkaz, ktorý môžu deti zanechávať
prostredníctvom tohto vzdelávania. Učia sa život zachraňujúce zručnosti, stávajú sa zodpovednými. Ja sama si uvedomujem zodpovednosť, ktorú mám v rámci tohto programu. Dôverujem tomuto programu a verím, že po malých krôčkoch budujeme komunitu 1 milióna detí s obrovským poslaním zachrániť život svojich starých rodičov. Ďakujeme veľmi pekne, Margarite, za zdieľanie svojej vášne a poslania. Je to úžasné, čo robíte v Bulharsku, ako zainteresovávate rodiny do tohto programu. Povedali ste, že ste mali osobnú diskusiu s každým zo zúčastnených detí, rodičov, starých rodičov. Kampaň totiž to nie je len o tom, aby sme vzdelávali deti a zabávali sa s nimi. Je to o vzdelávaní širšej komunity, takže sme veľmi radi, že rozširujete túto myšlienku. Presne toto očakávame od tohto programu. Ďakujeme pekne a ešte sa tešíme, čo všetko sa udeje v Bulharsku v budúcnosti. Teraz ideme na opačnú stranu Európy, ideme do Portugalska a vypočujeme si Anu Pago Fidalgo a tá nám porozpráva o svojom príbehu, ako sa zapojila do tohto programu ako doktorka. Odovzdávam slovo. Príjemné popoludnie. Som Ana Paula Fidalgo, som koordinátorkou, pracujem vo Faro nemocnici. A v prvom rade chcem povedať, že dnešok je o zdieľaní. Chcem zdieľať svoje skúsenosti, ktoré mám z tohto programu. Začala by som tým, že vám poviem o našom poslaní, o partnerstve, ktoré máme so školami a ktoré nám pomáha posilniť záujem a účasť v tejto kampani. V Algarve nemocnici, konkrétne v našej jednotke v nemocnici vo Faro používame ľudské zdroje na to, aby sme kontaktovali školy a aby sa mohli zapojiť do kampane Rýchli hrdinovia, aby mohli pracovať s deťmi. Takže o čom je táto kampaň a prečo je dôležitá? Je to program, ktorý sa odohráva na školách, je to vzdelávací program a jeho cieľom je vzdelávať deti vo veku 5 až 9 rokov a ich rodiny o hlavných príznakoch cievnej mozgovej príhody. Učíme deti, čo robiť v núdzových situáciách, ako môžu modifikovať riziko, ktoré vyplýva z cievnej mozgovej príhody. Pretože deti môžu naozaj pomôcť prostredníctvom týchto globálnych kampaní na regionálnej a lokálnej úrovni, môžu zlepšiť liečbu cievnej mozgovej príhody, môžu byť podporou a môžu zredukovať sociálno-ekonomické riziko, podporiť a posilniť túto kampaň, môžu konať efektívne na základe dôkazov, ktoré sme už nazbierali. Naším cieľom je nakontaktovať sa na čo najväčší počet ľudí v populácii. To znamená zvýšiť gramotnosť a povedomie o cievnej mozgovej príhode. Vzdelávame deti a prostredníctvom ich vedomostí odovzdávame tieto poznatky rodinám. Využívame online nástroje, pomocou ktorých je tento program implementovateľný v triedách, ale aj v digitálnom priestore, takže jeho implementácia je možná v mnohých častiach sveta. Umožňuje to deťom získať praktické zručnosti, prostredníctvom ktorých môžu zachrániť životy. Vzdelávanie je pre deti zábavné, majú mnohé zdroje, majú materiály, z ktorých sa učia. Dostávajú ich samozrejme úplne zadarmo a tým prispievajú k zlepšeniu zdravia detí na školách, ich rodín
To znamená, že môžu mať skutočný dopad, môžu skutočne zmeniť generáciu, ktorá nám vyrastá. Mala som možnosť stráviť čas v niektorých triedách v priebehu tohto projektu a bolo to pre mňa veľmi odmenujúce, aj pre môj tím. Videla som entuziazmus detí, videla som, ako sa učia varovné príznaky cievnej mozgovej príhody a následky tohto ochorenia. Cestovali sme po školách v Algarve a propagovali sme kampaň Rýchli hrdinovia. Spolupracovali sme s niektorými školami, s niektorými starými rodičmi sme sa stretli. Videli sme, koľko ľudí sa zúčastňuje týchto kampaní. Videli sme tam členov rodiny, starých rodičov, strýkov. Všetci sa veľmi hravo zapájali spolu s personálom školy, s učiteľmi, s postavičkami z Rýchlych hrdinov z našej kampane. Ja myslím, že to bolo veľmi hravé a aj prostredníctvom hry sa môžu deti naučiť o takýchto dôležitých témach. Učia sa o varovných príznakoch cievnej mozgovej príhody, ktoré spôsobujú najväčšie množstvo postihnutí a smrtí v Portugalsku. Konverzácia s kolegami je najdôležitejšia. V krátkosti najprv prezentujeme program, potom rozdáme materiály deťom, ktoré používame počas kampane Rýchli hrdinovia a potom si dávame spätnú väzbu, aby sme si overili, či je tento program naozaj pre deti zaujímavý. Niektorí kolegovia, niektoré deti kontaktujú ďalších svojich kamarátov a prostredníctvom nich propagujú tento program. V tomto momente máme 16 zúčastnených zaregistrovaných škôl a našim cieľom je, aby sa všetky školy v Algarve regióne zaregistrovali do tejto kampane, pretože vidíme spätnú väzbu na školách, ktoré sa už zaregistrovali. Vidíme, aký rozdiel to robí a ako prirodzene sa deti dokážu učiť o tom, čo je cievna mozgová príhoda, čo robiť, keď vidia varovné príznaky a ako pomôcť človeku, ktorý prechádza cievnou mozgovou príhodou. Mali sme pocit, že deti sa naučili veľmi veľa. Kampaň prebieha už od roku 2019. Všimli sme si, že nám narastá množstvo poznatkov o cievnej mozgovej príhode v spoločnosti a myslím si, že spoločne môžeme kráčať smerom k lepšej budúcnosti. Počas týchto rokov, odkedy sme sa zapojili do kampane Rýchli hrdinovia, som mala pocit, že dospelí, starí rodičia, a dokonca aj ľudia v nemocnici a na uliciach prichádzajú za nami a hovoria: môj vnúčik sa v škole učil toto a toto, má za sebou skvelé prednášky, skvelé nácviky a to pomáha. Takže odovzdávame svoje poslanie, svoje dedičstvo spolu s ďalším miliónom detí. Ďakujem veľmi pekne doktorke Fidalgo. Je to veľmi dôležité. Nikto tento problém nevyrieši sám. Nepomohli by nám, keby sme mali 1-2 školy zapojené, pretože obrovský dopad na zdravotný systém, dokonca dopad na túto chorobu môžeme dosiahnuť len keď budeme spolupracovať. Máme národných koordinátorov, máme učiteľov, doktorov. Všetci potrebujeme spolupracovať, aby sme zabezpečili úspech tohto projektu
Je to skvelé, že už vo vašej nemocnici teraz vidíte vplyv tejto kampane. Teraz prejdeme do Rumunska, ďalšia časť Európy. Elena Luka Enáče nám porozpráva, ako inšpiruje ako učiteľka svoje deti. A teraz odovzdávam slovo do Rumunska. Volám sa Elena Leuka Enáke, učím na základnej škole na národnom kolegiáte v Rumunsku. Ako ste nadchli deti pre tento program? Deti sú veľmi entuziastické, radi objavujú, radi sa učia a okamžite zdieľajú svoje poznatky. Veľmi radi o tom rozprávajú ďalším ľuďom vo svojom okolí. Takže čo sa týka tohto projektu, je to veľmi špeciálne pre nich, pretože sú jediné 8-ročné deti, ktoré dokážu pomáhať svojim starým rodičom a to pomáha získať sebavedomie v rodine. Máme skvelú spätnú väzbu a vidíme, že starí rodičia sa chcú zapojiť tiež, chcú byť bližšie svojim vnúčatkám, takže ich sprevádzajú do školy a sú s nimi aj na hodinách. Neviem vám ani vypovedať, aké skvelé to bolo vidieť ich spoločne vtriedať, vidieť ten entuziazmus detí, čo sa týka projektu samotného. Veľmi pokojne a pomaly trpezlivo sme vysvetľovali deťom, o čom vlastne tento program je. A deti nám od začiatku hovoria, že je to pre nich zaujímavé, že sa chcú snažiť, chcú spolupracovať so svojimi starými rodičmi, prinášajú do triedy svoje príbehy, zúčastňujú sa zohrávania rolí a dostávajú kartičky rýchlych hrdinov, ktoré certifikujú ich zapojenie vedomostí, pomocou ktorých vedia rozoznávať symptómy, ktoré sú také dôležité v rámci tohto projektu a musím vám povedať, že tento projekt dokonca predčil moje očakávania. Aké techniky a nástroje používame počas tejto kampane? Aktivity trvajú 45 minút a dejú sa v priebehu 7 týždňov. Máme 6 stretnutí, používame zápisníky, ktoré nám dali organizátori tejto kampane. Sú to veľmi zaujímavé zošity, ktoré deti vyplňajú. Potom používame aj animácie z projektovej platformy. A všetci, ktorí sa do ňoho zapájajú, všetci na školách sa chcú stať súčasťou. To znamená, že sme program zaintegrovali do učebných osnov a aj počas matematiky sa napríklad deti učia merať čas, v rámci ktorého zareaguje nemocnica a vyšle sanitku, potom kreslíme obrázky, pomocou ktorých deti získavajú praktické zručnosti, vytvárajú si svoje vlastné okuliare, vytvárajú si virtuálne telefóny, používame rôzne komunikačné linky v Rumunsku. Každá jedna postavička z projektu je stále s nami a deti si kreslia tie, ktoré sa im najviac páčia. Neobmedzujeme tento projekt len na vymedzený časový rámec, ktorý máme na tento projekt. Zaintegrovali sme ho do rôznych aktivít a pokračujeme v tom až do konca roku. Myslíte si, že je dôležitý tento program na školách? Myslím si, že je veľmi, veľmi dôležitý a vidíme to aj podľa toho, že sa aj ďalší učitelia a kolegovia zaujímajú o tento program a chcú sa zaangažovať do týchto aktivít spolu s nami. Je to úžasná vec, je to spôsob
objavovania nových možností. Je to niečo špeciálne, nie je to matematika. Je to jednoducho o živote, je to o zaangažovaní starých rodičov do práce ich vnúčatiek. Starí rodičia boli úplne úžasnutí, keď videli, čo všetko sa deti v školách učia. Naučili sa spolu so svojimi vnúčatami, aké sú jasné príznaky cievnej mozgovej príhody, aké sú rizika. Spoločne sa snažia riešiť tieto zložité situácie so svojimi vnúčatami a odteraz sa začínajú starať spoločne o svoje zdravie. Ochraňujú jeden druhého a robia to spoločne, podporujú sa navzájom, vstupujú do života svojich vnúčeniec, svojich detí, takže prispievame aj k posilňovaniu rodín. Ako meriame úspech zaangažovania do tejto kampane? Vždy dávame deťom nejakú domácu úlohu, ale najlepšie sa nám osvedčuje tzv. Denník aktivít. Používame tento denník a vždy v piatok sa stretávame a čítame si spoločne z týchto denníkov, aké aktivity deti zaznamenali doma so svojimi starými rodičmi, čo sa naučili, či spievali, dajme tomu, pesničku spolu so starými rodičmi, učili starých rodičov túto pesničku, vymenili si napríklad úlohy a starí rodičia zachraňovali ich deti, ako keby boli starí rodičia, prinášajú do tried obrázky, na ktorých je znázornené, čo počas týchto aktivít robili. Máme tzv. Storytellingové popoludnia. Ako deti vyznamenávate za ich snahy? Snažíme sa v prvom rade dať deťom také osobné diplomy, na ktorých sú mená ich jednotlivých hrdinov, potom dostávajú odznaky, dostávajú knižky a odmeňujeme deti za najkrajšie príbehy. Vždy máme týmy detí a starých rodičov, ktorým dávame špeciálne mená a organizujeme súťaže, v rámci ktorých rodičia, starí rodičia a ich dieťa dostávajú ohodnotenie za najzaujímavejšie spoločné príhody. Aký odkaz by ste chceli zanechať prostredníctvom tejto kampane? Chceli by sme všetkým povedať, že táto kampaň je o živote. O tom, ako môžeme život zlepšiť, ako môžeme dávať ostatní, ako môžeme poskytovať starostlivosť ostatným, ako môžeme spoločne vytvárať zdravotné tímy a o tom, že to najdôležitejšie, o čom sa tu bavíme, je život, je zdravie. Chceme, aby sa deti stávali ďalšími ambasádormi. Je veľmi dôležité zaangažovať deti, ktoré budú pokračovať ďalej v tejto kampani, ktoré budú možno ešte lepšie, ako sme my dnes. Keď sa pozerám na problémy tohto sveta, mám trochu ľahšie srdce, keď vidím, že máme takéto deti, ktoré dokážu riešiť také veľké problémy vo svete. Neviem si ani predstaviť, aké úžasné muselo byť pre starých rodičov byť so svojimi vnúčatami v triedách, spoločne sa učiť, dozvedať od vnúčatiek. Preto vieme, že starí rodičia veľmi radi trávia čas so svojimi vnúčatami a toto je tá najdôležitejšia vec, o ktorej nám rozprávate vo svojich svedectvách. Veľmi podstatné je, že deti sa stávajú učiteľmi, posilňujeme deti, dávame im do rúk nástroje a stávajú sa učiteľmi svojich starých rodičov. Sú to úžasné hodiny a
a verím, že ste inšpirovali stovky, tisícky učiteľov, ktorí budú pokračovať v tejto misii v budúcnosti. Teraz máme prezidentku Sheila Martins, ktorá nám za svoju asociáciu cievnej mozgovej príhody povie o tomto projekte. Sheila Martins, Brazílie. Som veľmi rada, že tu dnes môžem byť s vami a porozprávať vám o tejto skvelej kampani z univerzity v Macedónii a o organizácii, ktorú podporuje iniciatíva Angels. Už sme počuli o tom, ako dôležité je vedieť o príznakoch cievnej mozgovej príhody, hlavne preto, že pacienti si ich neuvedomujú často. Takže začínali sme s tým, že len 20% pacientov si uvedomovalo, že prechádzajú cievnou mozgovou príhodou a len 11% pacientov zavolalo sanitku. Vieme, že keď prídete sanitkou do nemocnice, je to rýchlejšie a tým sa zvyšujú šance na liečbu. Čo vieme o stratégii v rámci tejto kampane? Vieme, že priemerný vek pacientov s cievnou mozgovou príhodou je 73 rokov. V niektorých krajinách sú to dokonca 62-roční ľudia. Niektorí sú starými rodičmi a až 50% z nich sa stará o svoje vnúčatka každý týždeň. A tento projekt má skvelý vplyv na aktívne starnutie a zapojenie sa starých rodičov do starostlivosti o svoje vnúčatka. A táto kampaň umožňuje vnúčatkám zachrániť svojich starých rodičov. Čo je najpodstatnejšie, je vzťah starých rodičov a vnúčat. Nechceme vzdelávať len ľudí, ktorí sú v riziku, ale chceme, aby každý vedel o rizikách a aby vedel zavolať pomoc, keď to bude potrebné, aby boli schopní zavolať sanitku v tom podstatnom momente. Občas sa ľudia nechcú učiť a preto pracujeme aj s tzv. Náhodným učením. Všetci poznáme toto ochorenie, ktoré vzniká buď sa o tomto ochorení naučíme, pretože sme paleontológovia, alebo máme PhD, alebo máme vnúčata, ktoré sa naučili o tomto ochorení prostredníctvom svojho projektu Rýchli hrdinovia 112. Pomáhame, aby bolo stále viacej týchto malých detí, ktoré vedia šíriť tieto poznatky, vedia propagovať zdravie a zdravovedu na celom svete. Máme 9%, ktoré sa na celom svete zúčastňujú tohto programu a preto je to už obrovská sila. Chceme ich naďalej učiť, aby boli schopné odovzdávať tieto poznatky svojim starým rodičom. Je to skvelá kampaň a chcela by som zdieľať svoju skúsenosť s mojou neterou. Mala 5 rokov, zúčastňovala sa tohto programu a naučila svojich rodičov o týchto príznakoch. Začala natáčať videá. Poviem vám jednu vec. Máme v hlave jednu takú malú vec, ako keby také prepojenie, ktoré sa môže odpojiť a potom tvar vyzerá takto. Potom vám páža ovisne, potom hovoríte takto tichučko, pomaly a čo potom? Ja vám poviem, čo potom môžete urobiť. Ak sa vám páči toto video, pošlite mi like. Táto kampaň už zapojila 26 krajín, viac než 6 000 škôl, viac než 13 000 tried
19 000 učiteľov, skoro 300 000 detí a skoro 600 000 starých rodičov. Naším cieľom je zapojiť 1 milión detí, ktoré budú schopné zachrániť svojich starých rodičov. Spoločne môžeme zachrániť svet každého starého rodiča. Ďakujeme veľmi pekne, profesorke Martins. Ja by som sa určite zapísal na webovú stránku tejto netierky malej. Je to skvelá podpora našej svetovej organizácie. Ďakujeme za zapojenie a podporu z tejto asociácie. Teraz už skoro prichádzame k oceneniam, ale ešte máme jednu rečníčku. Je tu s nami v tejto miestnosti. Lenka je tu s nami. Je to skvelá učiteľka. Je to jedna z učiteľiek, ktorej trieda už vyhrala ocenenie, ktorá je skvelá v implementácii rýchlych hrdinov v triedach a povie nám niečo o tom, ako zapájala starých rodičov svojich detí v triede. Odovzdávame slovo Lenke na Slovensko. Hello, my name is Lenka Reháková. Dobrý deň, volám sa Lenka Reháková. Pracujem ako učiteľka na základnej škole so škôlkou na Slovensku. V tomto školskom roku sme sa zúčastnili medzinárodného projektu Rýchli hrdinovia, ktorý vzdeláva deti o symptómoch cievnej mozgovej príhody a hlavne o potrebe rýchlej reakcie. Dnes budeme hovoriť o tom, ako sme pozvali starých rodičov do triedy, aby sme uzavreli vzdelávací cyklus. Starí rodičia sú obrovský dar pre svoje vnúčatá. Majú veľa skúseností zo života a môžu svoje vnúčatka učiť veľa vecí. Robia pre nich špeciálne veci. Toto sú moji starí rodičia. Toto je môj starý otec František, Frank, ako Frank z Rýchlych hrdinov. Toto je starý otec Leonard a staré mamy Mária a Antónia. Aj oni robili pre mňa špeciálne veci a takisto aj pre mojich súrodencov. Môj starý otec Frank nám rozprával zábavné príhody o dvoch chlapcoch. Môj starý otec Leonard nás učil, ako krmiť zvieratka, ako sa starať o zvieratka. Moja stará mama Mária sa starala o rastlinky, o kvetinky, hlavne o fialky a rúže a piekla nám skvelé koláčiky. Stará mama Antónia takisto piekla skvelé koláče a hlavne tie makové. Starí rodičia sú zdrojom bezpodmienečnej lásky, trpezlivosti, humoru, podpory a životných skúseností. Starí rodičia venujú veľa času, veľa pozornosti svojim vnúčatám, pôsobia na ne veľmi pozitívnym spôsobom a takisto aj vnúčatá pôsobia na svojich starých rodičov veľmi pozitívne. Môžu ich dokonca aj vzdelávať. Hlavne, keď vedia rozoznávať príznaky cievnej mozgovej príhody, sú schopné zavolať sanitku, učia svojich rodičov a starých rodičov a čo je viac, dokonca dokážu zachrániť aj niekoho život. Tu vidíte fotografie zo dňa, kedy sme pozvali starých rodičov do školy. Boli to skvelé stretnutia vnúčat a starých rodičov. Starí rodičia boli kamarátmi počas tohto dňa pre svoje vnúčatá. Odrazu sa stali deti učiteľmi svojich starých rodičov
vysvetľovali im pozadie cievnej mozgovej príhody a prečo je dôležité okamžite zavolať magické číslo 112. Učili ich, ako zavolať sanitku, boli v roli prezentérov a takisto im predstavili Franka, Adama, Sofiu z príbehov z nášho projektu. Starí rodičia sa naučili, prečo sú deti superhrdinmi, boli veľmi hrdí na svoje vnúčatá a zistili, ako môžu byť aj deti zdrojom podpory a povzbudenia. Rada by som spomenula teraz dvoch starých rodičov, ktorí sa zaangažovali intenzívne do tejto kampane. Obidvaja títo starí rodičia sa nenaučili len o cievnej mozgovej príhode a nielen navštívili našu školu, ale okrem toho prezentovali túto tému aj v médiách a stali sa hlasmi starých rodičov. Rada by som spomenula 3 aktivity, pomocou ktorých sme uzavreli vzdelávací okruh. Takzvané učenie sa cez kamarátstvo, deti v roli učiteľov a návšteva domovov pre starých ľudí. Spolu so svojimi deťmi v triede, už som sa zapojila do tohto programu 3-krát. Zmenili sme tentokrát stratégiu. V priebehu ostatných 2 rokov sme prehlbili vedomosti a tento rok sme chceli tieto vedomosti zdieľať najmä s mladými ľuďmi a s deťmi v škôlke. V priebehu 5 týždňov sme učili deti z 1. a 2. ročníka pomocou videokníh, vyplňacích zošitov a pomocou online hier o cievnej mozgovej príhode. Škôlkári aj staršie deti sa veľmi tešili, že môžu byť v roli učiteľov. Učili ostatné deti o zodpovednosti, o pripravovaní aktivít, o tom, ako deti poučiť o e-knihách. Títo malí hrdinovia navštívili spolu so mnou domov dôchodcov v Trstenej. Učili starších ľudí o príznakoch cievnej mozgovej príhody. Po svojej prezentácii čítali o príhodách rýchlych hrdinov, rozprávali sa so starými rodičmi iných vnúčat a spoločne sa zabávali a spievali pesničku Rýchlych hrdinov. Program Rýchli hrdinovia je veľmi dôležitý. Má mnoho prínosov. Učí deti a prostredníctvom detí aj dospelých rozpoznať príznaky cievnej mozgovej príhody, zavolať sanitku čo najrýchlejšie a čo je najdôležitejšie, zachrániť ľudské životy. A prostredníctvom môjho zapojenia do programu Rýchlych hrdinov som videla prepájanie rôznych generácií. Myslím si, že je veľmi dôležité všímať si starších ľudí okolo nás, zdieľať s nimi náš čas a oceňovať ich životné skúsenosti. Pretože spoločne dokážeme zachrániť svet. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne Lenke a ďakujeme za vytrvalosť, ktorou sa zapájate do tohto programu už 3 roky. Priblížujeme sa ku koncu nášho summitu a dostávame sa do tej oslavnej časti. Teraz budeme odovzdávať ocenenia. Nemohol by som začínať s tichou miestnosťou, potrebujem trochu potlesku.
That sounds much better. Dobre, to už nie lepšie. I can see all the technical guys taking their Vidím, headphones off, so že that's a aj good sign technici that si dali also dole the audience slúchadka, online can hear takže everyone in tiež the sa room. zapájajú. But before we do that, I would just Pred like to oceňovaním show you a by quick som vám video, rád ukázal about, rýchle the awards video and the campaign. o tejto kampani. Okay. Good. Dobre, I wonder if the audience here can tell us from which country most awards will come tonight. Do we have any idea? Which countries? teraz by som chcel vedieť, any či nominations? viete, z No ktorej country, apparently. krajiny pochádza najviac Bulgaria, cien. I've Máme heard. nejaké Anyone else? nominácie? From Žiadna Ukraine, krajina? everywhere. Bulharsko? Spain as well, Greece. Okay, good. So it looks like Veľká we've got Británia? a lot of Španielsko? candidates. So the Grécko? Fast Heroes Awards is a way for No, us to máme asi recognize, veľa those kandidátov, schools, takže those classes, those týmto individuals, the ocenením teachers, sa the chceme carers, the poďakovať teachers, tým people that helped us triedám, spread this školám, campaign, and učiteľom, also those kids that have made opatrovníkom, amazing contribution deťom, in the last year. samozrejme v So prvom without rade, any further pretože ado, všetci because I títo guess there's a lot ľudia of people waiting to find sa out, pripojili who do are tejto the winners from kampane this year. a I would pomohli like ju to welcome realizovať. Chris from our global team Takže to the prejdeme stage rýchlo to na hand to, over the kto first sú award, which is the Leaderboard víťazi. Awards. Chris, welcome. Poprosím, teraz odovzdáme ocenenie Leaderboard. Hi everyone. Thanks Jan. Vítam všetkých, ďakujem Jan. Máme 3 ocenenia Leaderboard, super škola, fantastická trieda a neuveriteľný jednotlivec. Ako viete, tieto ceny sa odvíjajú od bodov za online aktivity, ako sú hry, ako sú online hry a aktivity, ktoré sa zapojili, ktoré sme zaznamenali na našej webovskej stránke. Takže prejdime na Leaderboard. V prvom rade super škola. So a huge well done to the Kharkiv Specialized School in Ukraine. Gratulujeme Charkovskej špeciálnej škole, prvákom. Ďalšia cena ide fantastickej triede. So we're back to the Kharkiv Specialized School and their first grade class. Opäť sme späť v Charkovskej špecializovanej škole. Prvá trieda, neuveriteľné deti, neuveriteľná škola. Posledné ocenenie Leaderboard je neuveriteľnému jednotlivcovi. Pozrime sa na to, kto to je. So it's a clean sweep for Ukraine in the Leaderboard Awards.
Takže Ukrajina to vyhrala všetko. Gratulácie Arine Čavkine z Ukrajiny. Obrovské poďakovanie všetkým oceneným. Dostanete trofej poštou a gratulujeme všetkým. V prvej desiatke, v každej kategórii dostanete certifikáty ako uznanie vašej snahy. Takže pokračujeme ešte ďalej v leaderboard. Naši sudcovia, rozhodcovia dostali mnoho odporúčení, mnoho svedectiev v týchto kategóriách. Najúžasnejší učiteľ. The top teaching child award. The committee child award. Najúžasnejšie vzdelávajúce dieťa, zanietené dieťa, dieťa advokát a najangažovanejší starý rodič. Mali sme obrovský počet zapojených, z čoho vidíme obrovské nadšenie pre tento program. Takže pozrime sa na úžasného učiteľa. Profesor Harriet Hoyce odovzdá ceny. Thank you, Chris. I'm honored today to be Ďakujem, introducing Chris. the Amazing Teacher Award. Je This to award recognizes not veľká just the teacher's česť overall odovzdávať enthusiasm for the túto work of the cenu, FAST campaign, but ktorá real je efforts to uznaním implement the nielen campaign in their own entuziazmu schools učiteľov, and the ale impact aj they have in snahy doing so. implementovať tento As well as program na spreading škole. awards to other A je to schools and uznanie acting as a vplyvu, ktorý positive majú role títo for učitelia pri role model for rozširovaní other misie teachers. tohto So programu. let's take a A look je to at the takisto uznanie fantastic toho, že sú finalists we have. úžasnými vzormi. Takže pozrime sa na fantastických finalistov. Pre Ukrajinu bolo veľmi zložité implementovať tento program, hlavne kvôli výpadkom energie. And the winners are V Grécku sa tento program rozširuje prostredníctvom kolegov, učiteľov. Sofia Tranu z Grécka získava cenu. A teraz sme to trochu pomiešali, obávam sa. Ospravedlňujem sa. Na obrázku vidíme Kláru a Viktóriu. Teraz vidíme Agátu Tylkovú. Agáta neváhala a zapísala svoje deti do projektu, vďaka ktorému dnes majú deti v jej škole obrovské vedomosti o príznakoch cievnej mozgovej príhody. Vidíme Aureliu Tertanu z Rumunska. Rodičia, aj starí rodičia v Rumunsku sa radi zapájajú do tohto programu, pretože veria, že je to kampaň, ktorá učí o pozitívnom modele a spojenectve medzi vnúčatami a starými rodičmi. V Portugalsku máme profesorku Anu Beatriz. So I'm so enthusiastic because I'm from Greece and Greece has not been nominated. So Som z Grécka has never won. a Grécko nebolo and the nominované, winners tak som sa are, again, trochu Sofia Traianu nechala from Greece. uniesť. Takže the dnes first prvýkrát vidíme víťazov z from Grécka Greece, Sofia But Traianu. also Prvýkrát. we have some fantastic other winners. So Agata A Tilkova potom from máme Slovakia. samozrejme aj ďalších úžasných víťazov. Agatu Tylkovú zo Slovenska. So Ana Beatriz Machado from Portugal. A Anu Beatriz Machado z Portugalska. And we'd also like to give 2 high commendations in this category. Astapchuk A takisto by sme v tejto from kategórii Ukraine and ešte Margarita chceli Petrova udeliť from ocenenie Bulgaria. But a big well done to all of you and all the fantastic z Ukrajiny let's a all našej kolegyni now učiteľke welcome the Professor z Marian Bulharska. Klinke.
Teraz odovzdávam slovo profesorke Marian Klinken. Thank you so much, Harriet. Ďakujem veľmi pekne, Harriet. Je to pre mňa obrovská česť byť tu dnes s vami. Naše ďalšie uznanie ide dieťaťu, ktoré bolo najlepším vzdelávateľom, ktoré ukázalo nielen entuziasmus a odhodlanie, ale sa aj aktívne zaangažovalo do programu v triede aj doma. Učili ďalších to, čo sa naučili vo svojich triedách. A okrem toho boli vzorovým príkladom pre ďalšie deti. Takže prejdime teraz na tú vzrušujúcu časť. Pozrime sa na našich finalistov. Viktória Šramata zo Slovenska. Tento program je pre ňu veľmi špeciálny, informovala o ňom celú rodinu, svojich susedov, všetkých, ktorých ľúbi a prejavila obrovský entuziasmus pri rozširovaní svojich vedomostí. Samko Novák sa stal vzorom pre ostatných v triede, pretože porozprával svojim starým rodičom o príznakoch cievnej mozgovej príhody a pravidelne kontroluje krvný tlak svojho starého otca. Riško Poništ zo Slovenska je milý, má veľmi dobré srdce, je zodpovedný a vytrvalý a rozširuje svoje vedomosti prostredníctvom charitatívneho programu na škole. Učí aj menšie deti, ako sa starať o svojich starých rodičov. Alexander Repin z Ukrajiny bol jedným z prvých detí, ktoré sa zaregistrovalo do kampane a okamžite začalo plniť úlohy. Alexander Dragomirov Peťkov z Bulharska je nadšený, keď môže rozširovať svoje vedomosti, keď môže učiť ostatných a dokonca zaangažoval aj svojich spolužiakov do aktivít na webovej stránke. Teodor Jordanov Konačiev z Bulharska je veľmi pozitívny, má rád vedomosti, je veľmi zvedavý a vytvoril emocionálnu umeleckú pieseň o tejto kampani. Kutudinis Konstantinos z Grécka so svojimi spolužiakmi vytvorili stimulačné aktivity, ktoré pomáhajú učiť sa o príznakoch cievnej mozgovej príhody. Takže videli sme celý zoznam kandidátov a teraz si pozrieme, kto sú výhercovia. Alexander Repin z Ukrajiny, Kutudinis Konstantinos. Ospravedlňujem sa, nacvičovala som si, ako sa tieto mená vyslovujú, ale asi to pletiem tak či onak. A nakoniec máme Riška Poništa zo Slovenska. Ešte by sme chceli dať uznanie Samkovi Novákovi zo Slovenska. Takže poprosím potlesk pre všetkých našich výhercov. So now I would like to pass the word over to Anita Weissman from the World Stroke Organization. Teraz by som rada odovzdala slovo Anite Weissman zo Svetovej organizácie cievnej mozgovej príhody. Odovzdá nám cenu, ktorá je nová pre advokáta cievnej mozgovej príhody. Som manažér tejto kampane a sme veľmi radi, že táto kampaň takto skvele prebieha. Som veľmi rada takisto, že môžem odovzdať túto cenu advokátovi nášho programu. Je to cena pre efektívnych advokátov našej kampane. Hľadali sme niekoho, kto pociťuje veľký entuziazmus smerom k tejto kampani, kto rozširuje poznatky a praktické skúsenosti z tejto kampane, aby nadchol ďalších.
Prvou nominovanou je Mária Totné-Koller z Maďarska. Je odborníčkou, je zdravotnou sestrou a je veľkým entuziastom tejto kampane. Zapája rodičov, starých rodičov prostredníctvom poznatkov, ktoré odovzdáva deťom. Atanasios Frosini z Grécka je bývalý učiteľ, 30 rokov učil a podporuje učiteľov v rozširovaní tejto kampane medzi deťmi. Nadia Ivanovna Gontar z Ukrajiny vyučuje tento program, učí učiteľov na školách, má za sebou už 15 tried, ktoré nadchla pre tento program a ktoré sú dnes zainteresované do projektu. Sofia Kanina Papadopoulos z Grécka hovorí o tom, že vyhrať túto cenu je veľmi dôležité pre školu, pretože sa s láskou zapája do tohto programu. A víťazi sú Mária Totné-Koller a Nadia Ivanovna Gontar. Congratulations to our winners from Hungary and Ukraine. Gratulujeme našim víťazom z Maďarska a Ukrajiny. Už ma nemá kto predstaviť. A ja by som rada predstavila cenu, ktorá je tiež nová za rok 2023, ktorou chceme odovzdať uznanie najzaangažovanejším starým rodičom. Môžu byť katalizátorom úspechu, pretože sú inšpiráciou a povzbudením všetkých ďalších účastníkov. Pozrime sa na finalistov. Agnesa Muršicová zo Slovenska sa veľmi rýchlo zapojila do tohto programu, aj do online aktivít a zapojila aj svojich priateľov pomocou obrázkov. Konstantinos Pitas a Angelik Kita z Grécka hrajú veľmi dôležitú rolu v tom, že oboznamujú o tomto programe ostatné deti, ostatné vnúčatá. Ľubov Voldomírivna Veremčuk na Ukrajine učí ostatných o kampani, rozširuje ju medzi starými rodičmi a rozdáva im materiály a fotografie. A víťazom je Ľubov Volodymyrna Veremičuk. Ešte by sme chceli spomenúť uznanie Agneši zo Slovenska. Poprosíme ešte potlesk týmto našim dvom víťazom. A teraz posledné ocenenie večera, ktoré nám ukazuje dôležitosť a význam tohto programu. Rada by som pozvala Jana, ktorý je zakladateľom Rýchlych hrdinov, znovu na pódium. Okay. Takže ďakujem všetkým víťazom. Je to úžasná práca, ktorú ste urobili a dnes môžeme oceniť všetko, čo ste urobili. Ako sme už počuli, teraz dáme uznanie deťom, ktoré nielen inšpirovali, angažovali sa a vzdelávali starých rodičov, ale odovzdávame cenu deťom, ktoré skutočne zachránili ľudské životy. To je asi tá najúžasnejšia cena, ktorú môžeme odovzdať. Tým, ktorí zachránili život. Takže teraz uvidíte, kto sú kandidáti tohto ocenenia. Angelos Sidiropoulos má 8 rokov a zapojil svoje vedomosti, keď jeho starý otec dostal cievnu mozgovú príhodu. Zostal pokojný a dokázal zavolať pomoc. Benedek Bor z Maďarska využil svoje vedomosti
keď to bolo najviac potrebné. Je skvelým príkladom pre ostatných kamarátov, ktorí sú na ňo veľmi hrdí. Ninka Ivančíková zo Slovenska pomohla zachrániť svojho starého otca pomocou vedomostí o príznakoch cievnej mozgovej príhody. Je skvelým príkladom pre ostatných. Konstantinos Nikakis z Grécka sedel spolu so svojím starým otcom v obývačke, keď starý otec dostal cievnu mozgovú príhodu. Dokázal rozoznať symptómy a dokázal povedať starej mame, aby okamžite zavolala sanitku, pomohol zachrániť svojho starého otca. César Castro Montero zo Španielska rozpoznal príznaky cievnej mozgovej príhody u starej mamy, pretože sa jej spomalila reč a mala divne skrivenú tvár. Okamžite vzal do rúk telefón, zavolal 911 a privolal pomoc. Teodor Oprea Michail z Rumunska bol doma so svojou starou mamou, keď dostala cievnu mozgovú príhodu. Zostal pokojný aj v tejto strašidelnej situácii, čo nakoniec zachránilo jej život. Alexandra Čuporiová zo Slovenska bola na návšteve u starej mamy a využila svoje poznatky z rýchlych hrdinov. Zavolala rýchlo 112 a stará mama, ktorá práve utrpela cievnu mozgovú príhodu, dostala okamžitú pomoc. Daria Bobosila z Rumunska bola so svojou opatrovateľkou, keď si všimla, že rozpráva nekoherentne. Upozornila na to svojich rodičov a tí okamžite zavolali rýchlu pomoc. Gratulujeme všetkým finalistom a predtým, než oznámime víťaza, chceli sme si dať komerčnú prestávku. No, tento rok ešte nemáme komerčnú prestávku, ale tento rok vás ešte nenecháme čakať. A asi nie je možné vybrať jedno dieťa, ktoré bolo najúžasnejšie pri zachraňovaní životov. Takže tento rok máme 8 víťazov. Angelo Sidiropoulos z Grécka, Benedek Bor z Maďarska, Ninku Ivančíkovú zo Slovenska, máme Konstantinosa Nikakisa z Grécka, máme Césara Castro Montera zo Španielska, máme Teodora Opreu, Michaila, máme Alexandru zo Slovenska a Dáriu z Rumunska. Gratulujeme všetkým. Pretože máme to šťastie, že jedno z týchto detí je tu dnes s nami, je tu Angela a jej mama nám včera rozprávala o svojich zážitkoch. Poprosíme, aby prišiel Angelo na pódium, aby sme mu dali toto ocenenie. There you go. Come stand there. Great stuff. Congratulations. Well done. Gratulujeme. Keep this one, it's yours. Toto si môžeš nechať, to je tvoje. Thank you very much. There you go. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. So, this brings us to the end of our session today. Sme na konci dnešného podujatia, ale nie na konci tohto programu. Je to len začiatok, ešte máme pred sebou dlhú cestu. Ešte 2/3 cesty nás čakajú a na to musíme všetci spolupracovať, aby sme rozdávali našu inšpiráciu. Užite si zvyšok dnešného večera a spoločne oslavujte s víťazmi a vidíme sa na budúci rok s väčšími číslami, s väčším počtom zachránených životov. Príjemný večer.